Tak toto je video pre Števa, pretože sme mu neukázali, ako funguje náš otvárač. Takže teraz musíme takto otvoriť. To zacvakneme a potom natočíme do smeru hodinových ručičiek. Aby sme išli s časom dopredu. Ja som to skúšal, že do opačného to neotvára. Vidíš, takto pekne, nemáš to brany, vôbec sa neporežeš, ani tu. A vieš to potom pekne takto zatvoriť. Ináč, značka papier. Ideš. Tak dneska si ukážeme náš nový house garage. Boli sme minulé na bicykli do Vzdorka a kúpili sme nový house garage za 9,90 €. Tak to vyzerá. A čo je to house garage? To je taký posraný house garage, domáci spotrebič. Toto je on. Toto je na výrobu, ako sa to volá? Popcornu. Takže toto je garage, tak to vyzerá. Tu je taká lopatka. Lopatka patrí sem. Garage zapneme do elektriky. Tu otvoríme takéto dvere. Potočíme ringy štýrov. Vybereme takúto kolovinu. Z tureckého obchodu. Tak. Zatiaľ sa mi toto nejak veľmi nezdá, nejak divne sa to tam celé dá. Nevadí, toto spotrebuje potom. No, teraz by sa to malo len zapnúť. No zvedavý, čo bude? Jede to. A ešte 3 sa tam točia. Pozri, čo ako sa točí.